Dobrý deň, vítajte v relácii Dá sa to. Moje meno je Gabika Zubriková. V tejto relácii vám prinášam inšpiratívnych hostí, dobré správy, zaujímavé príbehy a konkrétne a praktické návody na to, ako sa dá zlepšovať náš svet. Tak poďme na to. Ja sa veľmi teším, že v dnešnom dieli si zase povieme niečo o tom, ako sa dá robiť neziskovú organizáciu naozaj že dlhodobo a kvalitne. A zavolala som si na to špeciálnu hostku, pretože som sa tak popýtavala v sektore, že kto by bol na toto najvhodnejší. Takže Soňa Holubková, vítaj. Ďakujem za pozvanie a teším sa, že takto budeme môcť stráviť chvíľku spoločne a venovať si čas navzájom. Ja sa veľmi teším, Soňa za mnou dnes pricestovala zo Žiliny, tak má za sebou už dramatickú jazdu vláčikom s nejakými nečakanými zastávkami, ale teraz sme tu. No a teda Soňa je dlhoročná riaditeľka nadácie Krajina harmonie. A to nie je pravda. Dobre, ale si iba predseda správnej rady a zakladateľ. Predsedkyňa správnej rady a zakladateľka. Dobre, tú funkciu som domotala. My vôbec nemáme riaditeľa. Vy nemáte riaditeľku. No dobre, ale v každom prípade si proste aktívna v nejakej neziskovke, ktorá sa venuje teda zdravotne znevýhodneným a naozaj, že 35 rokov aktívne a stále ťa tá práca baví. Áno. A to sa ako dá? No, dá sa to, keď robíš niečo, v čom vidíš zmysel, nezostarneš, akože nie, že nezostarneš vôbec, ako zostarneš, vidíš, ale nezostarneš na tom, čo si začal, ale necháš to rozvíjať. A myslím si, že to, čo ma najviac baví, je tá práca v tých zmiešaných skupinách. Že sme začínali naozaj pre ľudí s mentálnym postihnutím a teraz sú to zmiešané skupiny a sú tam aj mladí ľudia bez postihnutia, aj s postihnutím. A tým časom ako dozrievaš a poznávaš projekty. Takže my sme vlastne vyrastli ako z takého semienka, teraz taká poriadna burina. Alebo strom. Taký pekný košatý strom. No, Soňa, tak začneme prosím ťa s tým, že troška sa nám tak predstav, aby sme si tak urobili o tebe obraz, že kde sa takáto Soňa vzala. Tak úplne na začiatok, hej, že ja to mám v číslach, že mám jedného manžela, tých viac ako 35 rokov, 3 deti, 7 vnúčat, 10 000 dobrovoľníkov a naozaj tých 35 rokov dobrovoľníctva v nadácii, ktorú sme si ale vytvorili, pretože nič iné neexistovalo. Hej, to boli 90. roky a takéto nadšenie. A keďže ešte tá spoločnosť nie je tak nastavená, aby prevzala tú zodpovednosť za to, že sme rôzni, tak ešte stále ako musíme na tom makať. A keď si to na začiatku zakladala, mala si k tomu aký dôvod? Alebo čo ťa to tak napadlo v nejakom 90. roku, že idem takéto niečo robiť? Možno dodám ešte o sebe, že ja som tá, ktorá prijíma pozvania. Hej, že som pozvanie na školu dostala, pozvanie do práce, pozvanie do manželstva. A potom som dostala pozvanie, vlastne z manželskej poradne ma pozvali ísť pracovať s postihnutými ľuďmi. A vtedy som sa prvýkrát zlákla a nebola som si istá. Ale keď som sa šla pozrieť a videla som to zúfalstvo v zariadeniach, tak to už vlastne bolo také akože pritiahnutie k tomu, že nič o tom neviem, ale viem si to predstaviť lepšie. A ty si teda čo študovala? Ja som študovala psychológiu. Preto si potom pracovala v manželskej poradni? Áno. Hej, lebo si to tak povedala, vieš, a pre mňa ako lajka, ja by som si mohla myslieť, že si tam chodila s manželom. No, to by tiež niekedy pomohlo. Ale teda bola si tam na strane tej terapeutickej. Áno. Takže tam si dostala ponuku v rámci svojej profesie sa posunúť a teraz si to začala robiť a povedz, ako to potom pokračovalo. No, ja som začala robiť v takom dennom pobyte a keďže som o tom veľa nevedela, tak som navštívila všetky rodiny, ktoré mali záujem deti tam dať a začala som sa zoznamovať s potrebami tých rodín, aj s potrebami tých ľudí. A na začiatku sa mi zdalo, že to dokážeme v tom dennom pobyte urobiť, ale potom som cítila, že sme takí akoby príliš iní a vedľa bola škola, tak sme začali vymýšľať nejaké také súťaže spoločné.
Potom som dostala pozvanie, aby som išla robiť na ministerstvo, takú metodickú prácu. To bolo v ktorom roku? 98. Tak pred koncom tisícročia, dobre. Ale ja už vlastne vtedy som videla, že to tým ľuďom nestačí, že ako namiesto školy dobre, nejaký program urobíme, ale ani práca, ani ako keby škola, by som povedala, alebo vzdelávanie nie je celý život. A teraz bojíme sa, že to o akých znevýhodneniach? Hej, že trocha si nám to tak predstav, lebo však tých znevýhodnení je milión, takže ty si mala skúsenosť s čím? Ja som robila hlavne s ľuďmi, ktorí mali ťažké mentálne postihnutie alebo nejaké zároveň poruchy svalové, nejaké dystrofie, prestávali chodiť, prestávali dýchať. No tak to naozaj ťažko potom, hej, že nejaké pracovné uplatnenie hovoriť v takomto prípade. Dnes už si to viem predstaviť, áno, lebo sme sa vlastne s tými ľuďmi, keď ich dobre počúvaš, tak oni ti povedia, že čo by chceli. Takže keď mal napríklad Juraj 18 rokov a nemohol chodiť a sedel na vozíku, ale mi povedal, že chcel by som zažiť národky, kde baby budú tancovať na stoloch, no tak urobíš národky, kde baby tancujú na stoloch. Hej, že my si tak predstavíme tých ľudí s postihnutím, že by mali mať taký ochranný obal, vieš, okolo seba. A mne sa to zdalo, že naopak, že by mali mať okolo seba život, že aj keď je kratší, ale môže byť plný. Tak. No to, že si túži po tom, aby mu tancovať dievčatá na stole, ešte si dokážem aj ja predstaviť, len sme sa troška posunuli od toho, že sme hovorili, že o nejakom ich pracovnom uplatnení. No to boli národky, ale musím povedať, že teraz takmer všetci pracujú. Áno? No tak daj nám prosím ťa nejaké príklady. Áno, odbehnem od toho, že prečo. Dobre. No. Áno, lebo jeden pracuje pomocník záhradníka, jeden pracuje v domove dôchodcov, jeden pracuje ako upratovač. Perfektné. Ďalšia pracuje v práčovni. Hej. Ja som sa tak naučila, že niekedy je to ťažké nájsť pracovné miesto, keď povieš, že hľadám pre zdravotne znevýhodneného, ale keď povieš, že hľadám pre človeka, ktorý napríklad niečo dobre dokáže, hej, dobre zametá, alebo balí príbory, perfektne, strieborné, do utierky, nepohne sa z miesta, alebo nemôže. Hej, že a snažíme sa tiež, aby tí ľudia robili v oblasti, ktorá ich baví. Máme jedného, ktorý by bol napríklad vynikajúci na nejakom športovom areáli, lebo je taký fanúšik, alebo by mohol prať, ďalšia je taká fanúšička, že by mohla prať dresy pre športovcov, hokejistov zvlášť, lebo tam sú komplikované tie dresy. A podľa toho sa snažíme im hľadať tú oblasť a potom aj tie zručnosti, ktoré dokážu. Poďme teda naspäť k tomu, čo sme hovorili. Že prečo tá nadácia, hej? No, pretože vlastne tie služby, v ktorých som aj ja robila a potom aj na tom ministerstve, ako keby uchopili iba časť ich života. Áno. Základné potreby, vlastne hej, alebo dobre, tak trochu vzdelanie, alebo trochu nejaká zaujímavá činnosť, ale predstav si, že máš 40 ľudí a máš pre nich robiť činnosti, tak to je v podstate nerealizovateľné. To je veľmi ťažké. A tak sme založili neziskovku, kde sme si, a to na začiatku sme si to fakt dali, aby sa tí ľudia stretávali, aby si mohli rozprávať o svojich snoch, aby ich mohli spolu naplňať. A pre nás to bola taká aj výzva pre tých mladých ľudí, že tá zodpovednosť za to akoby rozloženie záťaže, aby to neležalo len na pleciach rodičov, alebo len služieb, ale aby sa to tak pomaličky rozložilo na plecia nás všetkých. Takže my to vnímame, že vlastne ako aby ľudia s postihnutím, alebo vôbec akýkoľvek ľudia mali dobrý život, tak musíme to živiť. Hej? A vymýšľali sme blbosti, že povedz, aký máš sen a my ti ho pomôžeme splniť. A sme urobili okolo toho človeka taký kruh podpory. A poviem taký ako svoj najobľúbenejší. Chceš? No jasné. Tak jeden Majo povedal, že ja by som chcel ísť do Brazílie. A prečo? Lebo chcem ísť na Maracanu, to je najväčší nejaký futbalový štadión. Chcem sa pozrieť na škorpiónov,
lebo tam ich je dosť. A ešte chcem vidieť veľkého hada a zaplávať si v nejakých vodopádoch. Ja som bola v jeho podpornej skupine a tak sme vymýšľali, kto robí také projekty, že kde mladí ľudia môžu ísť do sveta. A tak sme šli na 3 mesiace do Brazílie. Nie. Áno? Áno. Hej, že keď na tom, ako pracuješ, ale naozaj ako to semienko, že čo potrebujeme na to, rodičov presvedčiť, kto s tebou pôjde. A tak sa to vyskladalo, až sa podarilo, teda išli sme cez projekt, vtedy ešte Mládež v akcii, Mládež vo svete a išli sme cez dobrovoľnícky projekt na 3 mesiace. To je krásne. No dobré, a takto ste sa teda hrali s takýmito bláznivými nápadmi, ktoré sa vám ale teda podarilo pomaličky naplňať. Niektoré viacej, niektoré menej. Ale ako každý ten sen sa dá už vlastne potom ako keby rozdrobiť, že čo s ním urobíš. A okrem iného teda my sme naozaj mali takú ako že predstavu, aby ľudia boli čo najviac spolu, aby sa jeden druhého nebáli, aj keď každý vyzerá inak. A začali sme robiť v tej neziskovej organizácii, už v nadácii na začiatku, festival, ktorý sa volal Jašidielňa. A to bolo zase ako rôzne workshopy, zaujímavé, na začiatku také ako opatrné, že tak poďme si povedať, čo si dnes robil a ukážeme si to. A bolo to v Bábkovom divadle a pozvali sme si hercov. Jašili sme sa, šišky sme mali. Ale ten 25. ročník, ten už bol na tému, ja neviem, Shakespearea alebo 1001 noc. Že už sme si potom dovolili aj väčšie témy, aj rozrobiť ich tak, aby ich každý tomu porozumel. Takže myslím si, že aj tí ťažko postihnutí ľudia pochopili, čo prežil Macbeth. No, musím sa teraz zahambene teraz priznať, že sa tu tvárim, že som tu nejaká znalkyňa sektora, ale teda na Jašidielnej som ešte nebola a teda naozaj, že za 25 rokov, tak to a už ani nebudeš. To mi je teda hamba. My sme to skončili. Hej. No, tak toto mi povedz prečo. Ale podstata na tom bolo ani nie tie témy, ale to, že my sme vlastne pripravovali dobrovoľníkov, aby mohli sprevádzať ľudí s postihnutím. To bol taký 3-dňový festival medzinárodný, lebo sme na to tiež písali projekty, takže na jednom sme mali tak 500 ľudí. A to je tých 10 000 dobrovoľníkov a oni každý rok pribúdajú a môžu sa pridať. V Žiline. To sme mali v Žiline. Ale potom som jedného dňa zistila, že tá práca na tom ubytovať, nachovať toľko ľudí je viacej ako to prežívať spolu ten čas, tak sme to skončili. Po 25 rokoch. Áno. Ale máme iný, áno, máme nejaký iný, možno... Internos bol a to bolo tiež ako jednodňový, pozvali taký sme ďalšie organizácie. Taký už všetko sa robí dneska také štihlejšie, rýchlejšie, virtuálnejšie, tak ste to tak zmenšili celé, áno, hej? Áno. A zase 5. septembra budeme robiť. Už sa volá Medzi nami a vlastne organizácie z celého kraja Žilinského môžu prísť do Žiliny, predstaviť sa, s kým robia. A kde to bude v Žiline? Na Marianskom námestí. Čiže vonku sa to vonku. Snažíme sa vonku. Zoznámiť sa s tým, aj ako žijú ľudia bez domova, alebo ľudia s mentálnym postihnutím, alebo ľudia s psychickým ochorením, alebo študenti fotbalovej školy, alebo akadémie, alebo ako sa volajú. No, rozumiem, že keďže v tom proste pracuješ fakt, že celý život, že máš tam kontakty a že už vlastne poznáš ľudia, poznáš nejaké ďalšie organizácie, na ktoré sa obrátiť. Ale teda zorganizovať 10 000 dobrovoľníkov je celkom, že ako výkon. Tak ale za 25 rokov. To nie je taká hrúza. Akože oni sú narátaní spolu, hej? Áno, oni sú zrátaní, to nie je naraz. Okej, ja som si predstavovala nejakú Spartakiádu, že obrovské podujatie. Ale akože je to aj ona tak je to obrovská skupina ľudí mladých, musím povedať, ktorí sú rozprchnutí po celom svete teraz. Ale je to super, lebo akoby stále mali väzbu k tomu. Aj pred 2 týždňami som mala jednu návštevu z Amsterdamu, jednu z Londýna, jednu zo Šamony, ktorí sa len tak prídu pozrieť, ako žijete, my žijeme dobre. Wow, to je aké pekné. A to sú vlastne teda decka nejaké zdravé, ktoré si neviem, možno ma opravíš niekde zo škôl alebo kde ich odkiaľ ich voláš. A to je to, že vlastne oni ešte majú ten kontakt s tými znevýhodnenými. Hej, že to je to prepájanie vlastne. Áno, to je taká veľmi jednoduchá, ale základná myšlienka, že nájsť príležitosti, aby sa ľudia s postihnutím a bez postihnutia, a teraz myslím, alebo rôznorodosti. My sme tak začínali s tým zdravotným postihnutím, ale myslím si, že akákoľvek rôznorodosť
a že máš blond vlasy, alebo ja mám šedivé vlasy, alebo niekto prišiel z Ukrajiny, alebo niekto prišiel z Tajvanu. Aby sa to bralo akože obohatenie tej našej, komunity. A nie, že sa bojíme. A to sme sa naučili vlastne cez tie spoločné aktivity ľudí s postihnutím a bez postihnutia. A dobre si povedala, väčšinou to boli študenti stredných škôl. Aj dodnes si pozývame hlavne, lebo už vysokoškoláci už sú na školách, majú veľké brigády. Ale tí stredoškoláci, to je geniálna skupina, ktorá môže prísť a môže vlastne naučiť sa nebať sa odlišnosti. Takže vy v tej Žiline máte teda nejaké fyzické miesto? Nejaký dom alebo klub, alebo čo to je, ako sa to volá? Áno, voláme to inkluzívne centrum, aj so záhradou. Aj so záhradkou. Aha, kde to je? Ale ako to trvalo, že to sme... Nepadlo z neba len tak, Nie. Najprv sme boli kočovníci a vyskúšali sme všetky miesta v Žiline, až sme sa asi v roku 2002 odhodlali napísať 3 granty naraz a všetky 3 vyšli a kúpili sme dom v hroznom stave, ale sme ho opravili do obyvateľnej formy a spojili sme to aj so službami, takže nadácia vytvorila agentúru podporných služieb, ktorá v 2 bytoch poskytuje podporu mladým ľuďom s mentálnym postihnutím, aby mohli žiť v zariadení podporovaného bývania. Potom neskôr sme to rozšírili, že ich podporujeme, aj keď majú svoje vlastné byty. Takže po Žiline máme 9 ľudí, ktorí majú svoj byt a my ich podporujeme v tom, čo treba, nie vo všetkom. A takže tá agentúra tam sídli a časť tej budovy samozrejme sú 3 kluby, nejaké kuchynky, kde sa dá uvariť čaj, káva, kde si už veľa organizujú aktivity sami, ale keď máme nejakého zaujímavého človeka a z tých 10 000 ľudí, ako vždycky sa niekto príde pozrieť, tak rád porozpráva, ale aj my si pozveme. Napríklad minule prišli, boli majstrovstvá Európy fotbalistov do 21 rokov, tak prišli aj k nám, lebo jedna dobrovoľníčka tam pracuje ako PR manažérka. Doviedla ich, naši milujú fotbal, takže boli úplne v obraze. A zaujímavé návštevy, teda chcem povedať, že tam chodia. Okrem toho, že teda naplníme dom životom, tak chodívame na rôzne víkendovky do prírody alebo na letné dialógy, kde zase tá zmiešaná skupina môže spolu hovoriť o tom, ako žijú, ísť splaviť hrón alebo ísť sa vykúpať na kúpalisko niekam. Čiže táto nadácia Krajina harmonie organizuje prevažne proste rôzne aktivity, kde spája zdravé decká, mládež so zdravotne znevýhodnenými a tiež teda mladými ľuďmi? Väčšinou mladými, aj keď musím povedať, pekne si to teraz povedať, že niektorí naši starnú. Niektorí už aj zomreli, musím povedať, lebo nie každý ako má taký akože silný korienok, že by prežil ako dlhý vek s nami. Ale to otvára vlastne aj také otázky potom, že aký môžeme byť krehký, jemný, ako sa rozlúčiť, čo ešte urobiť, aby som teda len tak, aby ma neodfúklo zo života. Ja som myslela, ale možno tiež mám len nejaké predsudky, úplne sa v tom tak neorientujem, že mi povieš, že aj niektorí tí ľudia s mentálnym možno postihom, aj keď sú možno vekovo starší, že oni sú tak mentálne stále k tým mladším, nie? Či to som tak zle povedala? Myslím si, že nie, ale že sa radi stretávajú s mladými ľuďmi. No, to sa všetci radi stretávame s mladými ľuďmi. Takže je to pravda, že už je tam ako veková disproporcia, ale to je aj so mnou, takže... Alebo niekedy sme pozvali aj napríklad záhradkárov a tam prišli aj dôchodcovia. Prokurátorka, ktorá je v zrelom veku, policajti, jeden z nich má 3 deti, ktorí prídu, ale študenti väčšinou. Menej všetkých prepájate, aj všetky vekové kategórie, len teda, že tí študenti sú takí najčastejší. Aj ich najviac pozývame, lebo ešte sú takí, ako by som povedala, že nedotknutí. Tvárnejší. Otvorenejší. Áno. Super. Táto relácia Dá sa to vznikla aj vďaka štedrej podpore nadácie ZSE. Ďakujem. No dobre, a tak ako si máme ešte takú nadáciu Krajina harmonie predstaviť z hľadiska nejaké veľkosti? A teda ja sa tu vždy pýtam aj na tie financie, tak na nejaké budžety, že ako to vyzerá? No náš budžet je tak okolo 80 000 ročne. To je veľa či málo?
No to je dosť málo podľa mňa. No práve. Akože že práve aj možno, vedia, za to sa tu na to pýtam, aby sme vlastne ukázali, že aké fantastické veci sa dajú v neziskovom svete s malými rozpočtami. A to ešte chcem povedať, že vlastne ako veľkú čiastku z toho berie ten dom. Jasné. Ale zase prinesie, lebo prenajímame. Časť prenajímame pre tie služby, pre agentúru a časť ešte dole máme Art Atelier Café, tak tiež, keď zaplatí nájom, tak ako my z toho platíme energie. A to je normálne, že ateliér, alebo to je nejaká kaviarnička? Nie, kaviarničko, krčmička. OK, takže to je milé. A teda, kde to máte na nejakej ulici? Možno keď raz budem do Žiliny, nech sa idem pozrieť. Určite, Predmestská 24. A tak... Je to kúsok ako pod Mestským úradom. Pod Mestským úradom v Žiline je slepá ulička. A my niekedy aj robíme také ako stretnutie susedské v slepej ulici u nás na záhrade a výmenný obchod alebo také pikniky, tak je pod Gaštanmi stará budova z minulého storočia, asi v 20 rokoch minulého storočia. Vedľa stavajú samé veľké budovy, tak uvidíme, že ako dlho to prežijeme v tejto forme našej. Ale tá budova teda dokáže ten kapitál, ktorý potrebujeme, naakumulovať na seba a na jedného pracovníka. To je programový pracovník. A plus máme, to je jediný, ktorý tam robí, ostatní sme dobrovoľníci. Prosím ťa, tak to je obdivuhodné. A máme 2 zamestnancov na chránených pracovných miestach a na ich platy nám prispieva úrad práce cez projekty. Podpora zamestnávania ľudí so zdravotným postihnutím. A oni čo robia? Jeden robí upratovača, druhý sa stará o záhradu. Perfektne. A okolie. To je akože by som povedala, také efektívne celé veľmi. Plus teda dostávame 2% a tie využívame na aktivity. Naplnenie snov. Naplnenie snov hlavne. Áno. A samozrejme, že potom píšeme projekty. Buď cez Erasmus, alebo na také ako ďalšie vzdelávanie pre tých mladých ľudí, alebo aj tých dospelých, znevýhodnených. Je veľmi veľa príležitostí. Je, áno? Veľmi veľa, fakt. Keby sme mali akože viac peniaz, tak zamestnáme len projektového manažera, ktorý by písal projekty. A myslím si, že sme boli snáď ako partnermi vo všetkých európskych krajinách. Hej, a tým, že sa zameriavame na inklúziu, tak máme takú podmienku, že nikde nejdú len mladí bez postihnutia a nikde nejdú len mladí s postihnutím, ale vždycky v zmiešaných skupinách. A to je zase obrovská šanca, aby sa naučili nebať sa odlišnosti, navzájom sa podporiť. Neplatíme osobných asistentov, keď ide niekto znevýhodnený, ale sú to ľudia, ktorí už predtým sa poznali a radi si navzájom pomôžu. A nie je pravda, že vždycky len zdraví pomáhajú postihnutým, ale aj naopak. Wow. A koľko ste mali týchto zdravotne znevýhodnených za tie roky? Že vieš ich nejak zrátať? Máš ich zrátaných? Ako je zvláštne, že som rátala tých dobrovoľníkov zhruba, lebo to sme mali zoznamy z tých škôl. Tých našich, ja neviem, 100, 2. A vlastne oni sú s vami takže dlhodobo väčšinou. Ale tí sú fakt dlhodobo. Máme tam jedného, ktorý so mnou prišiel a dodnes ako. A to máte vlastne tak ako keby vychytaných skoro všetkých takých zo Žiliny a z okolia? Ja myslím, že u nás je to totižto, my nemáme členstvo, takže je to na takej báze, že keď prídu a baví ich to, tak zostanú. A keď nie, tak nie. A keď ich to nebaví, tak idú niekde inde. Hej, že nemáme akoby stálu skupinu, tá sa mení, napríklad nájdu si lepšie aktivity, alebo... Daj nám ešte troška, aby sme si ich tak predstavili živšie, ešte nám zo pár predstav takýchto takých vašich ľudí? No tak ako Žilinčania určite poznajú najväčšieho fanúšika športu, Janka, teraz bol v Košiciach, pripravuje sa na experta so skúsenosťou v inšpekcii sociálnych služieb, čo bude veľmi vysoké postavenie, bude zarábať lepšie ako ja, ale to je taký náš cieľ, aby tí ľudia ako na niečo naskočili. A on teda naozaj, musím povedať, že bojuje za práva ľudí so znevýhodnením. A hovorí, že tie zariadenia, ktoré vám dajú všetko, tak za to platíte ako veľkú daň, lebo zaplatíte za to vlastným životom. Svojou takou samostatnosťou, hej? Presne tak. A on stará sa o svoj maličký ako jednoizbový byt, musí chodiť do práce, ale môže ísť s fanúšikmi do centrálu na pivo, hovoriť o výsledku. Janko? 53.
teraz sklamem, niečo, ale povedzme, že 50 niečo. Hej, a dnes som mu musela vybaviť lístok, lebo Žilina hrá pohárový zápas, tak už mi z Košic volala asi 6-krát, či ho má. On si vie sám kúpiť, len on, keďže príde až o 6 z Košic, tak sa bál, že už by lístok nedostal. Že to išlo iba o to, že to nestihne. Aha. Áno. A ešte musím povedať, že on keď mal, a neviem, či to nebolo na tú 50-ku, alebo na nejaké iné okrúhle narodeniny, tak dostal celoživotnú permanentku od Mestského športového klubu na zápasy. Len si ju nebol vybrať, on si ju musí vždy obnovovať. Tak ja niekedy mám takéto administratívne činnosti na starosti. A on je taký populárny, hej? Že... Veľmi populárny. Fakt ako aj ten PR manažer mi hovorí, však my sme radi, že ho tam máme. Super. A ešte možno nejakú dievčinu, ženu? Potom máme jednu ako fakt krásnu mladú žienku, ktorá prišla ako z celoročného zariadenia a prišla k nám a nerozprávala. Hej, takže sme ani nevedeli, či rozpráva alebo nie, ale pochopili sme, že rozumie všetko. A keď sme prešli takú ako periódu a raz sa tak poriadne nahnevala na nás, že však ona všetko dokáže, tak fakt dneska býva tiež v krásnom jednoizbovom byte, má 2 mačky, má prácu, má priateľa. A rozpráva. Vynadá mi, keď sa jej niečo nepáči. Dneska bola u zubára, aby mala dobré zuby. A má priateľa? Má priateľa, ďalší sa o ňu uchádzajú. A tiež koľko má rokov? 34. Niečo, 30 niečo, okej. Ale taký najmladší, ako Martin mal 19, skončil školu, aj takú akože praktickú, asi za záhradníka. A teraz ako hľadáme miesto, aby sa začlenil do práce a trochu ho podporujeme v tom, aby pestoval takú zodpovednosť, lebo najväčšie starosti s ním má mama. Nahlas púšťa hudbu, nerešpektuje niektoré veci. Tie sociálne siete niekedy sú také nebezpečné preňho, že to nevie zvážiť. Tak o tom všetkom sa s ním rozprávame. A takéto centrum, ako vy ste pre Žilinu a možno pre okolie, má každé mesto na Slovensku, alebo každé veľké mesto? Alebo ako to je? Aké sú ešte ďalšie takéto organizácie okrem vás? My sme taký ako veľmi zvláštny útvar, lebo akoby tento útvar nepatrí do žiadného systému. No jasné. To som ani voľnočasového, chápem, no. Keď máme 50 ročných aj plus, ani do školského systému. Vy ste proste nezávislá neziskovka, ktorá si robí to, čo ste si vymysleli sami. Presne tak. A to komunitné centrum, ako podľa mňa by fakt malo mať každé mesto, aby ľudia, ktorí sa ocitnú doma niekedy, a to je jedno z akého dôvodu, aby neboli osamelí. Aby mohli prísť. U nás existuje, ako zase musím povedať, že nízkoprahové centra, ale tie sú vždycky určené, že pre koho sú. Pre mladých väčšinou. Pre mladých. A zase to je akože dobre, veď to tiež treba. Super, že sú. Áno. A možno ešte niekde v mestách teda bývajú tie materské centra, hej, že pre mamičky s deťmi malinkými. Áno. A potom bývajú nejaké také domovy dôchodcov, nie? Alebo aj pre seniorov nejaké. No, také seniorské nejaké, že teda kluby denné alebo niečo, hej? No a my sme si vysnívali vlastne také miesto, kde každý môže prísť s nápadom. Lebo niekedy napríklad prišli študáci a ja to mám veľmi rada. A povedali, počúvaj, my máme týždeň prázdnin, môžeme tu týždeň bývať vodne v noci a robiť nejaký fotografický krúžok. A ja hovorím, môžete, ale podmienka u nás je, že s vami budú aj tí ľudia s postihnutím. Hej. No to sa nám páči a tak sme to urobili tak, že a my to môžeme dovoliť, lebo malá neziskovka môže byť veľmi flexibilná. Tak sme povedali v klube, doneste si spacáky, môžete spať, tam je kuchynka, môžete si uvariť alebo choďte na večeru. A oni normálne vyvolávali fotky čierno-biele a potom sme urobili veľkú výstavu a zapili sme to teda vinou. Hej, tú vernisáž. Že keď oni prídu s takýmto nápadom, a to ja milujem u tých mladých ľudí, keď prídu s niečím, čo by chceli urobiť, tak my sa snažíme vytvoriť tie podmienky, aby to zažili a aby popri tom aj tí ľudia so znevýhodnením tiež mali tú šancu. To sa im nepáči. No preto som sa na to pýtala a skús mi tak ešte len možno doodpovedať, že či vieš o takýchto nejakých podobných centrách. Možno daj aspoň Košice, Bystrica. Košice majú taký akože skôr klub, oni to robili pre ľudí s telesným postihnutím. Tak, a oni potom prešli do služieb. To je také, vieš, to je také ako lákavé, že ideš za zdrojom peňazí
A keď máš zdroj peňazí, tak ten ťa tak uviaže a potom strácaš tú slobodu. To je trochu ako ten Janko hovorí. Keď chceš, aby ťa ubytovali, aby si mal strávu a všetko čisté, tak niečím platíš. A my v tej neziskovke sme radšej išli teda ako na také akože základné potreby, ale sme si nenechali zobrať systémom tú slobodu, čo budeme robiť. Ale v podstate sme otvorení každému, pokiaľ neubližuje niekomu. Pomáha niekomu rásť a tvoriť. Takže myslím si, že v tomto je to také akože... Ale jasné, že sú centra kultúry. Áno, centra kultúry to sme aj dá sa to mali, aj nejaké boli ešte nejaké veľmi podobné. Kultúrne, hej, to je tiež také otvorené miesto. Veľmi. A napríklad v Bratislave teda, veď ešte teda funguje toto BVO, hej, my sme sa o tom tak bavili neformálne na začiatku. Áno. Spolu, to je... Len BVO tiež ide do služieb, hej, že jednak pripravujú ľudí na nejakú prácu a potom poskytujú služby na vonok, takže poskytujú ubytovanie a stravovanie. Lebo ako teda, keby produkt. Lebo je to fantastický model, takže jasné. Aj mi ty vlastne potvrdzuješ, že ešte dopyt by bol aj inde a nehovorí sa teda o menších nejakých dedinkách, mestečkách, takže keby niekto ešte chcel, dávaš tu na inšpiráciu, že určite, toto by bolo určite... A dá sa to robiť ako za minimálne peniaze. A určite, keď budú viaceré akoby na tom participovať, organizácie plus obec alebo nejakí študáci, ktorí prídu zo zahraničia s nejakým skvelým nápadom. Tak mám jeden taký krásny príklad, volá sa to Zabiedovo na Orave, kde tiež mladí ľudia si napísali jeden malilinký projekt a vlastne počas roka organizovali niekoľko aktivít pre všetkých občanov Zabiedova. Ja hovorím, že oni už sú za biedou, lebo majú šikovných ľudí. A ich to dalo veľmi dokopy ako komunitu v tej obci. Mladých, starých, chudobných, bohatých. A takéto grantiky pre mladých bývajú. To viem, veď aj tu sme o nejakých hovorili, aj určite Nadácia pre deti Slovenska máva takéto maličké grantiky a kade kto ešte ďalší. Presne. Na tých mladých sa najľahšie dajú dneska fundraizovať. Tak. A ja ich tak chcem povzbudiť, aby si teda pripravovali veci, ktoré sami majú radi a hlavne, ktoré potom zanechajú takú stopu v tej komunite, že tí ľudia majú dôveru, že oplatí sa niečo robiť, lebo ako nám to vyšlo, tak to dáva takú ako veľkú nádej, že keď na budúce niečo vymyslíme, tak to tiež vyjde. Hej, no to už bolo taká skoro ako príprava na také nejaké záverečné posolstvo. Chcela som sa ťa spýtať, ako sa to dá robiť toľké roky a s takou radosťou a čo z teba príšti, proste taká spokojnosť. Tak ja mám taký ako jeden odkaz, dúfam, že to nebude taký starecký, hej, že človek musí mať odvahu ísť do vecí a nebať sa hľadať odpoveď, že nemusí mať rovno odpoveď, hej, ale niečo napríklad si predstavím, že niečo nefunguje v našom meste. A tak sa dám dokopy s nejakou partiou, rozprávame sa o tom a hľadáme, čo by mohlo to zlepšiť. Tak to bola taká prvá vec. Tak toto vôbec nie je starecké, prepáč, to ti môžem rovno povedať, toto určite nie je starecké. Tak si ma upokojila, pôjdem spokojne domov. A druhá vec je, že nebať sa prizvať ako mladých ľudí k tomu a dôverovať im, že to dokážeme ako spolu. Lebo ja si myslím, že najhoršie je, keď sa niekto bojí, že nebude 100%. Takže my máme také heslo, že 50/50 je úplne v pohode a 80/20 tak to je výhra. Hej, že nemusíme byť perfektní, robme si veci viacej pre radosť, nebojme sa toho, veď na tých neúspechoch, čo človek zažije, tak sa ako najviac naučí. Ja od dneska mám fakt jedno miesto na mobilný telefón, kam ho budem dávať a nie na 4 rôzne. Že vieš, že tie ťažké chvíľky, ktoré máme, tak vlastne tie sú oveľa lepšie na učenie, než ako také pohodlie a všetko mám. A mladým chcem odkázať, ak sa niekto snaží byť bohatý a mocný, tak je dopredu stratený. Hej, lebo ísť za peniazmi je blbosť. Treba ísť za nejakou myšlienkou a podľa mňa tie peniaze potom ako sledujú. Nám sponzori radšej dajú na nejakú myšlienku, keď prídeme a predstavujeme projekt, než by mi dali len preto, aby som ja bola bohatá. Hej. A potom ten náš dobrovoľník zo Chamonix mi hovoril, že tam vo Francúzsku žije najviac bohatých ľudí, ktorí majú úplne všetko. Aj tam najviac samovrážd. To vôbec neprispieva k spokojnosti človeka. Ale to
prispievať pre ostatných, aby mali lepší život a potom večer spokojne zaspať. Tak to si myslím, že je oveľa dôležitejšie. Krásne si to povedala. No, ďakujem ti, Sonia. Ja mám ešte takú, trocha mi to chodí porozumieť nejaké moje dodatky k tomu, ale musím to všetko zahodiť, lebo... Nemusíš, poď aj Nie, lebo toto je tvoj priestor. A ja som vďačná, že si to tak veľmi pekne povedala a ja si svoje múdrosti nechám na niekedy, inokedy. A ďakujem ti veľmi pekne, Soni, že to robíš celé tie roky, že to robíš s takou inšpiráciou pre nás všetkých, s týmto úsmevom tvojim krásnym a že si ku mne prišla. Ďakujem za pozvanie a všetkým držím palce, aby teda naplnili svoje sny a aby pomohli tým ostatným, aby naplnili aj oni svoje sny. Super, ďakujem. Ďakujem. Vám, milí diváci, veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Teším sa na vás v ďalších dieloch relácie Dá sa to. Relácie Dá sa to podporuje aj nezisková organizácia Dá sa to, ktorá pripravuje mladých na budúcnosť. Ďakujem, dovidenia, do počutia.